Sukumas.r.o Illuminati. Ja myslím, že áno. Poďme to zistiť. Illuminati su kuma su Illuminati. Kuma robí dubstep. Viete, kto ešte robí dubstep? Áno, presne tak Skrillex. Čo má spoločné Kuma a Skrillex? Holú piču, piča ženský orgán. Myslíte si, že sa slovo Kuma zmestí do piče? Ja si myslím, že áno. Áno. Áno, 3 písmená. Čo má 3? Naše nádherné Tatry. Sneh. Kokot, mužský pohlavný orgán. Kokot a piča tvoria pár, ale pozrime sa lepšie na svoj kokot. Oko, symbol iluminátov. Oko, 3 písmená, 3 strany trojuholníka. Jedno oko. Náhoda? Ja myslím, že nie. Matematika potvrdila existenciu iluminátov už pred veľkým treskom. Kokot. Ilumináti vidia všetko a sú všade. Ilumináti sú vesmír. Vesmír je nekonečný. Nekonečný 9 písmen. Aj Kumatsraud má 9 písmen. Kumatsraud je server na Minecraft. Minecraft tiež 9 písmen. 9 plus 9 je rovné 18. 18 je vek plnoletého jedinca. Plnoletí, plne je vrece s múkou. Múka sa vyrába v mlyne. Mlyn má ramená v tvare kríža. Kríž je symbol Ježiša. Ježiša je odzadu a šižej. Hašižej, Ježiš je feťák. Feťáci hulia Marišku. Mariška zabíja ľudí. A čo ešte zabíja ľudí? Kuma brutal fatal hardcore dubstep. Aj Mike robí dubstep. Mike 4 písmena. 4 sa vkladajú slivky do kompótu. Kompótu je odzadu utopno. Utopiť je zabiť. Aj ilumináti zabíjajú. Ešte stále neveríte. Členovia Kuma sú Kuma, Mimesix a Xerix. To je spolu 16 písmen. Čo znamená 16? 16:00, 4 hodiny, hodiny môžu byť kukučkové. Kukučka znáša vajcia. Vajcia môžu byť na mäkko a na tvrdo. Čo je tvrdé? Betón. Keď ti jebnem betón do hlavy, prežiješ to? Ja myslím, že áno. Budeš na áre. Áre odzadu éra iluminátov. Kuma žijú v ére iluminátov, ale nie sú ilumináty. Kuma sú totiž profesionálni kokoti.